dosť sa rozlišujem od dievčat tým, že oni prídu aj oblečené sexy, sú že výraznejší a tak, no ja som si už dneska z povinnosti dala výstrih. Tak to by si mohla ísť za Marťanmi niekde, vieš, že taká sexica. Láva práva, na úplnú pipku. No tak řekni svoj názor. Ja som sa zamotala, neviem, no, jak z toho mám iba. Proste si hnusne urazila teraz. Ne, urazila som, zamotala som sa do toho. Peťo! Oh.